Prečo sa mužské oblečenie zapína inak ako ženské? Po A. Lebo v kresťanskej tradícii je ľavá strana ženská a pravá mužská. Po B. Lebo ženy sa museli vyzliekať rýchlejšie. Alebo po C. Lebo muži museli tasiť zbraň. Ja si myslím, že je to o tej zbrani, babsi. A ja si to myslím. No. Že ideme tak dozadu, do takých dvob starých rytierov, že? Ja si myslím, že to tak je, že už sme tu aj mali tak niekedy niečo. Lebo Bčko je feministické veľmi. Teda je to takto, je to šovinistické a my sme feministi, takže toto my nepripúšťame takúto odpoveď. A čo to Ačko? V kresťanskej tradícii je ľavá strana ženská a pravá. Na to sa vykašlíme. Na to sa vykašlíme? Áno, lebo ľudia boli vtedy praktickí. Oni nerozmýšľali takto. To musí byť z praktického hľadiska, to je svetská vec. Áno, ľudia boli praktickí, tam musela si zachrániť holý život, tam si nemal časa zamýšľať nad tým, či... Dajme C. Cčko označujeme. Označme C, lebo muži museli tasiť zbraň. A aká je správna odpoveď? Treba povedať, ako je. Mužské a ženské odevy sa zapínajú na inú stranu od takého pradávna, že na dôvod si nespomenie už nikto. Fakt je, že kým ženám pri obliekaní pomáhali slúžky, muži sa obliekali sami. Navyše je tu vojenská logika. Otvor v zbroji by mal smerovať od ruky so štítom smerom od nepriateľa, inak je to pozvánka na bodnutie. A napokon je tu tasenie meča. Ak by vojak tasil meč a otvor by bol sprava doľava, mohol by sa mu rukáv zachytiť dolemu. Dnes už sa ženy obliekajú sami a muži netasia. Ale ako znie ľudová múdrosť, zvyk je železná košeľa. Áno, veľmi praktická záležitosť. Máme vozík na kolieskach. Na vozíku je ventilátor, ktorý fúka dopredu a oproti nemu je sťažeň s plachtou. Vozík sa pohne dopredu, ak po A. Bude plachta celkom napnutá, po B. Bude plachta povolená, alebo po C. Bude plachta stiahnutá. No Bčko, nie? No, tiež by som dal Bčko. Keď je plachta celkom napnutá, tak sa tiež podľa mňa pohne. Ale keď je, počkaj, keď je povolená... Tak to ako keby nafúkne ten priestor. No, alebo však plachetnice, keď idú, tak majú to také, nie? Také akože trošku to... No, oni to majú úplne napnutú, tú plachtu inak. Áno, že napnite plachty, že ponáhľame sa, hej? Že napnite plachty. No a keď napneš tú plachtu, tak vtedy sa do toho opre vietor a... Vieš, že to tak, akože, či to tak sa ne... No veď, aj mne to evokuje. Tá sila tak neodíde preč, že on tak zabráni tomu. Počkaj, ale oni nie sú úplne napnuté. Ale povolená, že ona, keď je napnutá, tak mne sa tak prípada, že... Ja si myslím, že to je úplne jednoznačné Bčko. Bčko? Mhm. No, akože není som si tentokrát, tak doteraz som vedela úplne 100% tie odpovede. Ale tak túto... Teraz akože trochu pochybujem, ale však sme o jeden krok vpredu, čiže si môžeme dovoliť jeden taký akože... Vieš čo, dávame hneď normálne z fleku B. Označme B, bude plachta povolená. Vidíš to, lebo to keby bola úplne napnutá. Poďme sa pozrieť na správnu odpoveď. Určite sa to stalo aj vám. Máte auto na plachty a zrazu bez vetrie. A so sebou nemáte nič iné, len ventilátor, ktorý fúka smerom dopredu. Ako z tejto šlamastiky vybrdnúť? Skúsime s napnutými plachtami. No takto by to nešlo, pretože všetok vzduch ide do bokov. A my potrebujeme, aby nejaký vzduch išiel aj dozadu. Takže povolíme plachtu. Krásne. A šlamastika je vyriešená. No, ale kebyže sme naozajstní inžinieri, tak plachtu dáme celkom dolu a zmierime sa s tým, že auto ide síce dozadu, ale veľmi rýchlo. Správna odpoveď. Vozík sa pohne dopredu, ak bude plachta povolená.